skúsime túto diskusiu, krátku diskusiu, keďže ešte potom nasleduje ďalší film, zatiaľ bez Braňa Škripeka, ale on sa k nám pridá. Neviem, aké pocity a dojmy vo vás vyvolal tento film. Ríma mi stihla povedať, že má v talóne ešte jeden, ktorý je ešte silnejší. A asi by sme tu všetci z neho plakali. Ale skúsim sa teda našej hostky spýtať prvú vec. My first question for you is, we saw different people of different religions. So can you please just explain us, what does it mean? There are not just Christians, but also other religions. Pýtam sa Rimi, že sme videli vo filme nielen kresťanov, ale aj iné náboženstva, ľudí z iných náboženstiev. Kto to boli? It's a little bit very complex because when we speak about the era of Daesh, it's not only an attack or a war against the Christians, but it affects, of course, those who are in the minority. So it affected a lot Christians, but also other religious minorities. Takže v ére, ktorú teraz zažívame na Blízkom východe, keď na mnohých miestach vládne Daesh, to znamená islamský štát, je to o niečo celé zložitejšie, pretože nie sú prenasledovaní len kresťania ako menšina, ale aj mnohé iné náboženstva. And of course what Daesh did is according to them, according to the Quran, it's according law, it's a very extremist Sunnah form. And as you have seen in the film, there are even Muslims who really suffered from this kind of atrocities. Takže podľa vyznania islamský štát je extremistická forma sunnického islámu, ktorá dokáže prenasledovať a vraždiť dokonca aj iných moslimov. And what Daesh did is really it reminded us the history, the old history of Ottoman Empire taking children of other people, making them soldiers for themselves, taking women as sex slaves, selling them in the market, even Christian and Yazidi women, mostly Yazidi women. Mm-hmm. A to, čo vlastne teraz robí islamský štát, alebo Daesh, je vlastne pripomienka, stará hrozná pripomienka toho, čo robila Osmanská ríša, to znamená predchodca dnešného Turecka, kde kradli alebo brali deti a robili z nich vojakov, kde kradli kresťanské a jezidské ženy a robili z nich sexuálne otrokyne. And the bad thing is it's happened in the 21st century and in front of the eyes of the whole world. And imagine that these kind of massacres, they happened hundreds of years ago as well. But the difference is now we have social media and we can hear them, we can see them, but it's very similar to what, for example, happened to my people, the Christians in Turkey, 100 years ago. We have been slaughtered like 500,000. A to, čo je smutné, je, že toto sa deje v 21. storočí. To znamená, nie sú to len ozveny z nejakej minulosti, ale to sa deje práve tu a teraz. Rozdiel je v tom, že dnes máme sociálne médiá a všetko to vidíme, ako sa to deje a napriek tomu niekedy s ním nedokážeme nič robiť. Príkladom je to, čo sa stalo mojim ľuďom, môjmu etniku pred 100 rokmi v Turecku. Okay. My second question is, when we as European people watch what is happening in the Middle East, what do you think are the biggest myths, like fairy tales with like wrong ideas we have about persecuting of Christians in the Middle East? Pýtam sa Rimi, keď pozeráme my ako Európania na blízkovýchodných kresťanov, čo sú naše najväčšie nejaké výmysly alebo pokrývaná realita, naše mýty, ktorým veríme o kresťanoch? Most important is that you have to realize that it's not anymore only happening there. To najdôležitejšie, čo si treba uvedomiť prvé, je, že sa to nedeje len tam. The biggest problem is that the Christianity has become very weak in the Middle East. And this is affecting the whole world because the soul of Christianity is born in the Middle East. To kľúčové, čo sa tam odohráva, je, že kresťanstvo sa sťahuje z Blízkeho východu alebo tam postupne vymiera a to ovplyvňuje celý svet, pretože nie všetci si to uvedomujeme, ale kresťanstvo bolo zrodené na Blízkom východe.
massacres is not happening from today or from 2 years ago. It's, as I said, it's a whole era from more than 1,000 years. Masakre sa nedejú rok alebo dva, ale posledné tisícročie. Sometimes within my community we had an example. It was like, it's not only about the massacre, which is like the blood we are losing. Sometimes it's like we are now in Europe, but if you forget everything what you had in your homeland and you just live here and you don't think about your religion, your culture, and it's like we are here now, we are safe, and you lose yourself. This is a kind of other massacre. We called it the white massacre. It's like losing yourself without even... And that's the very dangerous thing. If we lose this origin of philosophy, what is Christianity and what we have to share with the humanity within our Christian philosophy. Častokrát pod masakrom sa nerozumie len ten krvavý masaker, ale aj to, že ako ľudia, ktorí teraz sme nútení žiť v Európe, strácame to podhubie, strácame to kultúrne, ale aj to duchovné dedičstvo, ktoré sme dostali. A to niekedy nazývame, že to je ten biely masaker, že sa jednoducho vzdialujeme od toho, čo je tou esenciou kresťanstva na Blízkom východe. So for all of us, the common thing is that we really have to take care on the Christianity in the Middle East. We have to support each other, to really help the people there to survive, because if the Christian there can survive, then our Christianity worldwide can survive. Takže to, čo teda Rima hovorí, že je podstatné a dôležité, je, že musíme sa snažiť zachovať kresťanstvo na Blízkom východe, pretože tvorí nejaký základný, podstatný prvok celého toho zložitého sociálneho systému, ktorý tam existuje. So, from your perspective, because most of, well, I believe all of us are Christians here, what is the essence of Christianity in the Middle East? What does it mean? Pýtam sa Rimi, čo je z jej pohľadu tým jadrom toho kresťanstva na Blízkom východe? Čo je vlastne to, čo kresťanstvo tvorí kresťanstvo na Blízkom východe? First of all, we remember when Jesus came, he was the one bringing a philosophy, an ideology of helping the weak and giving freedom and bringing peace. Takže prvé, na čo treba pamätať, že Ježiš prišiel s myšlienkou, s filozofiou pomáhať chudobným a biedným a slabým. My a posolstvo pokoja. My people were the first people accepted Christianity and we do speak the language of Jesus Christ and Aramaic. Moji ľudia sú tí, ktorí prví prijali kresťanstvo a rozprávajú jazykom Ježiša Krista, aramejčinou. So we know very well what it means that we are representing the Christianity there, and it means that we are living with other people, other religions, in peace and solidarity and helping each other and respect. And it's really that even now, when I go to the Middle East, sometimes we do have distributions like humanitarian aids, is that we are not helping only Christians, but also other people suffering, like Yazidis or even Muslims. And that's what is Christianity. A to, na čo moji ľudia pamätajú a čo praktizujú, je teda snaha žiť aj s inými náboženstvami, pretože na Blízkom východe nie je jedno alebo dve hlavné náboženstva. Je tam množstvo rôznych smerov, rôznych náboženstiev, rôznych etník, a kresťania sú tí, ktorí prinášajú pokoj, ktorí sa snažia spolupracovať a pomáhať aj iným. A ja si to uvedomujem, že keď naše kresťanské organizácie pomáhajú na Blízkom východe, tak nepomáhajú len kresťanom. So it's that we really care about the human beings and that we have a responsibility as Christians to be good Christians and to provide a good life to everybody. Takže to, čo si uvedomujem, je, že ako kresťania máme zodpovednosť poskytovať dobrý život pre všetkých na Blízkom východe. OK, moja ďalšia otázka. When you visit the Middle East, what do you see? Keď navštíviš Blízky východ, čo vidíš? As I said in the beginning, 2 years ago I saw, as a girl who grew up in Europe, I saw something which I could never imagine, a place where so many Christians live together and
prayed together and celebrated together. But now, 2 years later, it's really that I see people, they are suffering, but they have still hope. And yeah. Mm-hmm. Takže, ako som povedala, pred 2 rokmi som videla obrovskú komunitu kresťanov, ktorá spolu oslavovala a ktorá spolu žila svoju vieru. A teraz po 2 rokoch vidím ľudí, ktorí sú v ohromných ťažkostiach a trápeniach a ktorí napriek tomu stále majú nádej. It's like, it's not easy if you go there and see all these people, like they had a home, they had everything and they lost it within some minutes. And but still, after all what happened, that there is hope, that we can really change something and help them and help all of us. So I think, although we had all these bad and difficult times, I think there is still hope. Takže nie je ľahké vidieť tých ľudí, ktorí mali všetko normálne tak, ako my v materiálnom živote a v momente to všetko stratili. A nie je ľahké sa na to pozerať, ale je úžasné vidieť tú nádej a tú nádej v to, že veci sa ešte môžu stále zmeniť, že nemusia dopadnúť zle. OK, thank you. Prišiel už aj Braňo Škripek pre tých, ktorí ste prišli neskôr a náhodou ste ho nezachytili. V súčasnosti pôsobí v Európskom parlamente ako poslanec za Slovensko a teda pracujeme, teda ja v jeho týme pracujeme na, aj na téme prenasledovaných kresťanov. Takže moja otázka, Braňo, na teba je, že hovorili sme o tom, že prenasledovaní kresťania, čo sa deje na Blízkom východe, vieš nám nejako v skratke teda vysvetliť, že prečo sa tam, prečo sú tí kresťania tam prenasledovaní? A že či je to naozaj ešte také seriózne? Až také vážne? No, asi sa iné nedá povedať, že prečo sú prenasledovaní, než to, že nastala vážna, veľmi sektárska, fundamentalistická náboženská vojna zo strany zvláštneho útvaru jednej vetvy moslimov, ktorý sa nazýva Islamský štát a vraj založil svoj kalifát. Aby ste vedeli, kalifát je stredoveký útvar, to je niečo, ako keby my sme chceli teraz vyhlásiť na Slovensku grófske župy vary, ešte z času 17. storočia trebárs. Takže to je niečo dávno prekonaný model a títo ľudia proste začali krvou a neuveriteľným cynizmom a hrubosťou vyvražďovať iných ľudí, ktorí neveria v Boha tak ako oni. Tak by som to povedal takými jednoduchými slovami. Rozsah toho, čo sa deje, je tak obrovský svojou ukrutnosťou, že si ho málo vieme predstaviť, ale je tak veľký, že to znamenalo útek, masový útek desiatok a stoviek tisíc ľudí a zjavne títo ľudia hlásajú nenávisť proti každému, koho nazývajú neveriacim a výrazne vraždia jednu konkrétnu skupinu ľudí, to sú jezidi, tých priam neznášajú. Druhí sú kresťania, tým dávajú možnosť alebo utiecť, alebo konvertovať na islám, alebo zostať a platiť im daň za celý život, že nebudeme konvertovať na islám. To sú také základné fakty. Ale mnohokrát sa ani toto nedieje, proste dôjde k strašnému mučeniu ľudí. Je to veľmi fyzické, je to usekávanie hlav, rúk, je to ukrižovanie ľudí, je to mučenie hrozné, bratie do zajatia. A tak by sme mohli hovoriť, proste je to extrémne ukrutné. A ten rozmer dosiahol takú veľkosť, že sme ako politici začali volať potom, aby táto vec bola nazvaná genocídou. Je to veľmi významný politická fráza. Tento dokument bol naozaj navrhnutý a bol aj schválený, čo je obrovský krok, že to Európsky parlament a Európska únia vydali takýto dokument, že vôbec existuje, že vznikol. A to preto, že odteraz už navždy, keďže už je to nazvané genocídou, je to medzinárodne podpísaný dokument, odteraz už navždy budú predstavitelia tohto prenasledovania považovaní za vojnových zločincov. Ak by sa to nestalo, mohlo by sa stať to, čo už sa v Európe raz stalo v nedávnej histórii, že pôvodní teroristi sa neskôr stali priemerne prijímanými politikmi a neskôr úplne prijímanými politikmi
až nakoniec sa stali politickou silou, ktorá rokuje s legitímnymi vládami. A tak ten terorizmus vlastne ani nie je celkom potrestaný. To, že dnes je to vyhlásené za genocid, to znamená, že raz budú pôvodcovia týchto genocid postavení pred súd a budú odsúdení. Preto nás to zavezuje, aby sme o tomto všetkom informovali, hovorili, aby sme sa usilovali niečo spraviť preto, aby mohol nastať pokoj v tej krajine, aby bola odvrátená takáto nezmyselná náboženská vojna a aby sa aj prenasledovaní kresťania mohli vrátiť aj tie ostatné menšiny na svoje územia a nemuselo sa diať to, čoho sa tu tak bojíme, a to je tá utečenecká kríza. Keď riešiš túto vec aj legislatívu v Európskom parlamente alebo aj na Slovensku, alebo keď sme boli spolu v Syrii, ako sa duchovne pozeráš na prenasledovanie kresťanov? Ako to duchovne vnímaš? Čo sa tam deje? Neviem, možno aj vás to napadlo, že ako je možné, že to Boh dopúšťa. Treba povedať, že nemôžeme použiť takýto výraz, Boh niečo dopúšťa takýmto spôsobom. To nie je niečo, čo by Boh chcel. Boh sa pozerá na ľudský pohyb na zemi a keď čítam Bibliu, tak sa pozerám, čo tam Boh hovorí o národoch. Boh pozoruje národy, Boh sleduje, kto je rozumný v národe, Boh vie upokojiť národy, Boh ich vie aj potrestať a Boh im vie pomáhať. A našli by sme toho viacej, to je teraz tak pár myšlienok, ktoré ja sa pozerám do Božieho slova. Ale ja si uvedomujem, že v histórii kresťanov toto neustále je. Prvých 300 rokov kresťanstva, ja som sa učil, preberal na teológii cirkevnú históriu, 300 rokov sa dialo v Rímskej ríši zákerné a zlé vraždenie kresťanov. V jednotlivých obdobiach tých 300 rokov bolo niekedy silné, niekedy iba také ľahučké, že bolo to vyhlásené, ale vlastne nikto im nič zlého nerobil. Ale zrazu sa to strhlo a začali ich z večera na ráno vraždiť susedia susedov. A križovať, brať do otroctva, zabíjať, vyháňať. A cirkevní teológovia hovoria, že krv mučeníkov je vždy semenom nových kresťanských prebudení. Ja tým nechcem povedať, že toto Boh takto robí. Nie je to pravda. Náboženská nenávisť sa obracia proti nasledovníkom Ježiša Krista. Ježiš hovoril, že budeme prenasledovaní veľakrát. Ale položenie životov takýmto spôsobom naozaj znamená, viete, život nemôžete zabiť. A kresťania, ktorí sa nevzdajú viery v Ježiša Krista, nevzdajú sa pôvodcu života a preto každý, kto zomrie a prelie krv ako kresťan, ako mučeník, spôsobuje, že nový život povstáva. Ja viem, že toto možno znie ťažko, ale duchovne sa na to pozerám tak, že vyvražďovanie kresťanov spôsobí obrovskú zmenu niekde na svete. Či to bude priamo tam na Blízkom východe, alebo inde v iných krajinách, to nevieme. Ale aj to, že mnohí kresťania utekajú preč, spôsobí, že prinesú svoju zvesť úplne inde, do iných krajín. Spolu s nimi sú ale prenasledovaní kresťania, a teda nekresťania, ako som už spomenul, jezidi, ale tam sú aj šabakovia, a neviem teraz vymenovať ešte ďalších niekoľko národností. Tí ľudia utekajú von do Európy a ja vám chcem povedať, kresťania, že Boh ich privádza sem. Preto, aby sme im my povedali evanjelium. Ak to neviete, ak viete, tak viete, ale ak neviete, tak už teraz je množstvo z tých utečencov, má možnosť a prijali mnohí vieru v Ježiša Krista. Viem o tisícoch ľudí v Nemecku, ktorí sa dávajú krstiť, ktorí spoznali evanjelium, alebo mohli ho konečne začať otvorene vyznávať. A môj pohľad na to je takýto. Ak vy, kresťania, by ste chceli ísť, ak by ste boli takí odvážni, aby ste išli misíne na moslimské územia, tak vám poviem, že vo viacerých štátoch je dnes sú tzv. Bohorúhacké zákony a tam by ste boli vy zabití. Proste by vás zabili, alebo väznili, alebo vyhostili, alebo možno iba zbili, alebo pokutovali, ale toto je realita. Keď pôjdete vy hovoriť evanjelium, alebo len žiť pokresťansky do inej krajiny, ktorá má prísny islamský režim, lebo sú mierne krajiny a prísne, tak v tých prísnych dostanete takéto veci. Ale teraz tisíce ľudí odtiaľ prichádza sem do Európy. A vy, keď im budete hovoriť evanjelium, nikto vás nemôže zabiť,
Nikto vám nemôže škodiť. Naopak, vy ste pre nich mostom, aby prvý raz v živote počuli pravdu a prijali požehnanie, ktoré človeku dáva Ježiš Kristus. Ja vám chcem povedať, že my kresťania by sme mali mať aj tento dôležitý pohľad. Boh sem privádza tisíce, desiatky tisíce ľudí vyhnaných zo svojich krajín, preto aby mohli počuť evanjelium Ježiša Krista, bez toho, aby vy ste boli ohrození. Ja poznám misionárov, ktorí, aj som o nich čítal, aj som ich stretol osobne, ktorí pôsobia v mocenských krajinách a pôsobia tajne a majú vplyv na tisíce ľudí a obracajú ich na spoznanie novej cesty k Bohu, a to je Ježiš Kristus. Ale veľakrát sú odhalení a sú zavraždení. Myslím si, že Boh toto použije a vy by ste mali mať odvahu a naučiť sa, kto sú moslimovia, čo je Korán, čo je islamské posolstvo, poznať históriu a hovoriť s moslimami takým spôsobom, aby pochopili, kto je Ježiš Kristus, kto je Boh a ako môžu prijať Ducha Svätého. Ja si myslím, že túto dynamickú moc vy máte v sebe a máte ju odovzdať moslimom. A oni majú spoznať cestu, pravdu a život, a to je Ježiš Kristus. Ja si myslím, že my máme mandát. Amen. Amen, ľudia.